the kids I don't know about? Only two, Yossel and Chaim. They're locked in our attic. Mazel tov. Za každým mužom hľadajte ženu. You're Barney. Lenže v Barneyho prípade nie je jedno, ktorá to bude. I'm in love with someone else. Zabavte sa s komédiou o jednom obyčajnom chlapíkovi a jeho neobyčajných problémoch s nežnejším pohlavím. Barneyho ženy. V nedeľu večer v kine na Dvojke.